Hello chlapce, devčata, kúkneme si dneska takto z úvodu jedného Salema, Salemáka, došiel mi samozrejme replay bez screenshotov, takže na čo by som mal screenshoty, že? Ale však na porádečku. Uh, vraj to dobre dopadlo, <laughs> zistíme, zistíme čo sa tu vlastne udialo a podialo, uh -huh. To, tomuto hovorím hodne odvážne farmenie, pretože by takto na otvorenom prestranstve v podstate nezakrytý ničím, keď ti môže z Brocajdu priletieť palba. Ale ako... Ty kokos, divaj sa, no normálne dva ohníky, 15 000 pod, no tak, ako, halo, No, celkom zaujímavá halus toto. Ja teda asi nemám takéto šťastie s križníkom, že by som niekde prešiel a len tak si proste dovolil vystreliť a, a povedať si, že... Však v podstate určite po mne nikto bude. nebude. Koľko sfarmenie cez dva kopce? No tak to je moc, ne trošku. Dobre. Dobre, teraz, teraz uvažujem nad tým, že... Da! Ah. Salem sa trafil, okej. Okay. Petr Gekačko... Uh, uh, uh. Lietadlo včičky, bolo to aj medzi osmičkami, je akože so Slavou. Ja musím, ja musím, akože povedať, že Salem je... Ľudia sa strašne často pýtajú na tom, na tom streame, že či ten Salem je, je dobrý, není dobrý a, a v akom, v akom akože, či sa to oplatí reálne kupovať alebo nie. A moja vždy odpoveď je jednoznačná, že, že samozrejme ten Salem ako taký, ja som asi možno zabudol zapnúť hudbu, tak ja ešte možno zapnem hudbu, lebo však akože sme to, sme to taký nejaký, ako hovorím si, že mi tu chýba ten, ten fantastický soundtrack z Wargamingu. A ten, ten Salem je v podstate, v nejakom momente je to lepší demoin, to sa, to sa týka hlavne healu. Pretože ako náhle máte normálny heal, keď si všichni všimnete z obrazovky, tak to pod tou klavesou U. U ako Uršula, alebo U ako Udelej mi to. Je, je v podstate... Účko je v podstate heal a keď máte normálne, máte tam jedno to zelené plusko, ako naho máte super heal, to znamená Ala Minotaur, uh, alebo, alebo Conqueror, alebo práve Salem, tak máte toto dvojité. To je o to, si môžete všimnúť, aký veľký heal to je, že koľko predsudan to reálne dokáže dohealovať. No a práve toto je to, čo Demoin nemá, to znamená, salem dokáže dohealovať oveľa väčšiu porciu proste HP, -čiek. tým pádom salem fyzicky vydrží viacej v tej hre ako Demoin, ale len čo sa týka reálne ohňov a, alebo nejakou damage na čo má, ak bohužiaľ Citadeli akože dostávame rovnako, pretože vy ste úplne rovnako, máte všetky parametre je fakt rovnaké ako Demon rozdiel je fakt v tom, že Salem má kratší radar, to je, to je, tá najväčšia ako keby nevýhoda, to je práve to akože kde sa to rozlišuje oproti Demoinovi, to znamená Salem má super heal oproti Demoinovi, ale Demoin má radar na 10 km a Salem má radar len na 8,5 km. Takže Jako uh, ten salam je fakt taký, že uh, ľahšie sa s ním hrá na, v normálnom randome, povedzme, uh, pretože pôho uh, tam niekto poslal na Petra pekné bomby, pretože vydržíte viacej. Na druhej strane, pokiaľ by ste to chceli ako salama používať ako v podstate loď pre tímové hranie alebo niekde ku kepu, tak bu budete musieť byť úplne brutálne nalapenie na nejakej skale vedľa kepu, pretože radar ktorý je 8,5 km proste kratší ako štandardný Demoin je problém. Vzhľadom na to, že váš spod bol 10.6, teraz, je ponovno tuším 10.9 má demoin. To znamená, vy tam máte fakt, tam bolo pol, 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 pol kilometra bolo rozdielu. Pri Salamovi to boli ale 2 km rozdielu, to znamená, je to veľký problém s naháňaním dedečiek, pretože um, ako, nikto si nechce nechať si oni poznajú, že je to Salama demoin tým pádom nikto z nich si nechce nechať narvať doslova že akože ten radar do, do, prdele alebo niekde sa nechať chytiť. Tým pádom každý rovno uteká a práve u demojna bola výhoda aspoň tá, že, že, máte šancu to dedečko dobehnúť nejakým spôsobom, keď neste rýchli, že, že niekde by ste ho mohli, keď sa to bude točiť na trpeda a podobne. Pri Salomovi samozrejme mám práve vďaka tým parametrom a tomu neuveriteľne veľkým rozdielu. Oproti spotov sa vám takéto také, také to niečo proste len tak nepodarí. Takže to je, to je ako keby tá, tá hlavná nevýhoda toho Salema a toho re, jeho krátkeho radaru, čo sa týka krátkeho dosahom, nie trvaním. Pretože samozrejme to sa dá takisto predlžiť ako demoň. Uh, myslím, že teraz to ponovom, A teraz, neviem či nepoviem blbosť, ale mám taký pocit, že pokiaľ, pokiaľ máte aktuálne predložený radar cez modum za uhlie plus na skill na kapitánovi, tak by ste mali dostať radar až na úroveň 56 sekúnd, mám taký ten 56, by to malo byť plus minus. Pokiaľ sa milím opravte ma, ale je, je to akože hodne, hodne v podstate, akože až k minúte sa to blíži, tým pádom ten radar je dlhočízny, to znamená, ako by ste fakt niekoho chytili na radar v dobrej vzdialenosti od vás, tak proste ten radar je ultimátny. <coughs> to isté, na čo má ak 203 delá, Reload vidíte sami, ten reload je proste brutus. Uh, sú tam dva také momenty, buď to hráte na reload, to znamená skrátený docelo na 16 niečo mám taký dojem, alebo to hráte na dostrel na 18 niečo. Uh, všetci to hrávajú väčšinou na dostrel, pretože ty, ten základný je fakt malý. Uh, reload v základe je niekde 5,5-6 sekúnd. Teraz pri reload module namiesto dostrelového máte, máte reload okolo 5 sekúnd samozrejme. Samozrejme, keď narátate adrenalin ráž alebo nejaké skily, ktoré podporujú rýchlejšie reload na delách, tak je to výraznejšie. Treba si ale uvedomiť tým pádom, z akej zdelnosti chcete hrať proti tým enemáckým lodiam, pretože jako, jako ten, ten dostrel niekedy je veľmi, veľmi limitujúci, keď hlavne lode utekajú a vy tým pádom nie ste loď, ktorá má tak brutálne pevný čumák, takže naháňať bitevky, ktoré majú veľa nejakú vyšší kaliber, a podobné veci. Proste není najlepší spôsob, ako hrať túto loď. Teraz samozrejme zatiaľ to bolo ideálne, pretože poza kopeček, samozrejme vyfarmovačky, prvá trieda. Myslím, že to, ako tam není, tu, tu sa veľmi nehádame, animáciu vidím, že vyhrávali. Uh -huh. Celá tá grupa naľavo zomrela, celá tá grupa napravo toto takože vybuchala, takže teraz sa, teraz sa bude rozhodovať tá hra. Doteraz to bolo také, že eh, mali sme farmu, zastrelili sme si, No uvidíme, čo s tým budeme robiť ďalej, pretože ostáva im tam Drake, Atago, Žambard, Azuma, Shokaku, Kosak a hore ešte stále by malo byť Kersarš aj s Čumákom, Čungmu, je tam detečko hore. Takže ako na lode vyrovnané čo sa týka počtom lodí, ale na kepy nie. To sa končí dekepovať Ačko. Samozrejme, v tomto salem, akože v tomto matchmakingu musel byť ultimátny, pretože ako, tie, lode, tie lode nesú nejaké extra proti. No pokiaľ sa to podarí ako uloviť, tam jediný problém bude asi ten žambar. No pokiaľ ne, kompletne nebude salom chytený dobroce do jambarta, tak ako, alebo azumi ešte, teoreticky. Čož teraz ale stále ide úplný broadside, lol, to už je druhýkrát v tejto hre, kedy, kedy, sa to broadside, no hezky. Ako, ja, ja ti ja garantujem, že keby som takto stal broadside, vole, s tým, s tým salemom a za tým rohom jazdom ide žambard, tak dve sekundy po tomto broadside, vyzmizne 30 tisíc HPčiek. Jako síce som schopný to niečo z toho dohylovať, ale fúha. Tu sa zjavne ako, že na sale ma kašľalo, Aj napriek tieho broadside -u. OK. OK. Môže byť. Tak to je príjemné, keď to v podstate človek hra takto proti botom. <laughs> tá zuma sa ani nevystačila, ten žamrát na to vykašľal. Hm, mm, a tak ho sme netrafili na prvú. A ah, tam je tá Azuma, no Azuma už to je Apečka, to je to čo som povedal. Hmm, Azuma sa netrafila dobre. Azuma má výhodu, akože v tom, že má silné dela dlhý reload, ale nevýhodu práve v tom, že Azuma už je považovaná za Battle Cruiser, to znamená, že tam už tá automaticky uh, horí jak hovado, teraz pozerám, že použitý radar ten krátky, na 8,5 km a ten kosák, vidíš to proste? Kosák a odíde možno z range'u. Odíde, odíde z range'u, ale fele tiekože strelal, takže jeho vidno. Tu sme sa sekli o vlastnú slávu, OK. Jean sa snažil práve trafiť, netrafil a teraz divaj ten hill, ty kokos, to je proste, ten heal je ultimátny, ten hill je hodne dobrý. Uvidíme teda, čo sa z to dobúcha, pretože Jako... Tie brocajdové strandy sú celkom, celkom vtipné. Hmm... Tam ohny na Barta, vidíš? Tu máš. 9800. To je bohužiaľ, no Salem je, ja by som dal ešte trošku väčší uhol na toho Jean Barta osobne. Jean Bart samozrejme tie dva ohne musel, teraz sa točí väčší uhol, výborné, no. Vidíme, že vieme streľať aj takto, tými troma vežami je pri väčšom uhle trošku. Žambard a francúzské bitevky majú obrovskú nevýhodu v tom, že sú veľmi, veľmi meké. <coughs> tie lode bohužiaľ veľmi trpia na ohňa a sú veľmi meké, vidíš. Teraz bol ohasený, stačilo prejsť 15 sekúnd kámo hory znova, to je ako fú. Hold, tí francúzni na toto trpia, to je práve to, čo sa hovorí, že tie, tie bitevky sú výborné do pušu, kvôli tomu, že uh, ich musíš ale zahrať veľmi s rozumom, to znamená, ty sa musíš dostať tým lode na broadside a nemôžeš tým pádom ten puš to musí byť, okamžitá akcia z francúzskej výtevky musí s niekom do jedna, dve salvy niekoho vygumovať a hneď ísť preč, pretože ako nále sa dojdeš do, do, do fajtiť doslova s inou loďou, tak tá jedna loďa bud buď zničí apečkami a hečkami ťa úplne upáli. Takže ty nemôžeš ísť do pušu spôsobom ako ja ma to, že idem do predov, to alebo Stalingrad na ten čumák. Takže Žambard bol upálený, takže máme kill. No okay. Teraz ma zaujímal ten kosak v tom smoku, 35 sekúnd do radarov. Drake je niekde na za nimi je Shokaku, Shokaku tu veľmi nelietala. Pochopiteľne, Shokaku asi pochopila, že na Saloma sa nelietá. Tam máme Drake, Drake je deviatka, no Drake už je, Drake ale má takisto heal a hodne dobrý a dohealuje aj Citadeli, tak ideme sa pozrieť. Drake točí Broadside, no. Tak prvá Citadelka tam zapadla 7,5, uuuu, Uúú... ne lol, Drake to nestihol, hm, tak to bol hodne slabý Drake. A Kosak si došiel preto, no kámo, tak to čo je? Hovorím, to sú boti, ne? A platení herci toto, dívej sa na to. To bolo slabé predmerenie na Kosaka, ale je ten Kosak práve robí to, čo robí. Hm? Robí to, čo robí, v, pre v preklade znamená, že byčím sa proti Salamovi. Dobre, to bolo jedno torpedo, druhému sa vyhneme, oprava. Bude heal. Bude heal. Tam je vidno, aká je tá dohylovateľná časť. Už sa to začalo otáčať, už, už domáci tým vyhráva proti enemákom. Normálne človek ani netuší, kde sa to nabralo odrazu 3 kg, že? Niekedy, niekedy prežiť do konca hry znamená povyberať si tzv. češničky na dortu. Polodojebané lode, ktoré sú úplne rozbité, v podstate človek len prejde tú mapu ale len to tak akože OK, tu mi ostala loď boom, kill, tu mi ostala loď boom kill. Je to jedno po druhom, mám taký dojem, že ešte aj ta akože za chvíľu zažije. Blízke setkanie tretieho druhu, ja už to v normálne vidím. Ostáva nám tam niekde vzadu čumák a ešte niekde nám tam ostáva Azuma. Azuma je tam. Azuma veľmi rada horí. Veľmi, veľmi rada horí. Azuma zase zmizla. Ne, a? Vieš? Je, je, je tam. A jak Azuma čaká s tými ďalami, ako je poslušná. O, to je prvá baráž. Keď sa zabila Jugumou. Vidíš to? Azuma tými delami. To je presne to, že Azuma má super dobré dela. Fakt, že super dobré dela. Teraz čo ide robiť? Azuma alebo... A, a, á, ja aj, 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 aj tak toto bola... A to si zober, že Azuma prebila hečka, Asma prebila hečka na miesto Apečok, ale dostala od divíznej slavy dostala jedno počuní, takže to bol celkom, celkom dobrý save toto, pretože inak by to dopadlo veľmi špatne, lice špatne. Máme ešte jeden hýl, ešte Šokaku a Čumák. No, už vieme, kde je Šokaku. A tomuto, tomuto, tomuto Rusi a Kočičak hovoria, to je desert. <laughs> to si pamätá, toto si vždy môžete všimnúť v každom dronom kde sme spolu, a ako náhle povedia, to je môj desert, ja si ho zaslúžim, ne, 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 ja si ho zaslúžim, takže hm. Tu máme desert, ktorý už si niekto takisto došiel dokúsať. No, to bolo pod uhlom, takže. Tady, tudy. Tady, tudy, cesta nevede. Hm. A nedávame tomu citadeli, a nedávame. No jo. No jo. A kde nastala chyba v sudruzi? Prečo je to v kárnej Otázka do chatu. Každopádne, uh, uh, máme tam štvrtý. Veľká ráža spojenec. Hily došli, No, ja teraz normálne uvažujem nad tým, že koľko, koľko reálne tých akože dohyľovateľných vecí, keby to nebol Salamala a Demon v tejto hre, tak Demon by bol dávno mŕtvý, pretože by v živote nedohyľoval tie porcie tých chyb, ktoré sa stali. Ten ten brocer v niektorých momentoch je proste akože špatný. No. Um, to je, je ako taká pripomienka pre každého, kto bude pozerať toto video, že vyčite môžete mať kližník, ktorý je super dobrý ale vždy sa pozerajte na minima po kvôli tomu, že kde vás môže niekto doma dobre dela šľahnuť do Brodsajdu, pretože toto sú proste veci, kde vás to môže fakt stať hru aj život. Keby, keby tá zma bola normálna a prebyla v ten posledný výstrel, nie hečka, úplne nezmyselná, ale apečka, tak ak to tam doletelo do tej lode, tak to už mohlo byť po hre. A to už je úderný tým bok po boku, už táto to zase, dáva. Kersarš, to je tá proste nechutnosť, ktorá tam na tom mori pláva. veďte tým dostala ešte bombu samozrejme zo slávy, takže pre istotu, uvidíme či to doklopne sala a bude s tou kraken, no je to tam... Dobre. Je akože vyžraté kompletne všade všetko. Hm. No, už nám tam len nabehli aj nové. Hm. Pekne, no. A ostáva nám, či má, hovorím, vypísť, bohužiaľ, nebol tu... a je... Čumáčik si... ojojoj. Ojojoj, oj, oj, oj. čumáčik. Čumáčik, máčik si preto došiel doslova tak ako zlatý, no. Jako... Vidú torpeda niekde pomimo. Čumák si dáva smoke pred, pred Salemom. Velice špatné. Špatný nápad. A pred dedečkou sa mierí viac dopredu, lebo dedečko je rýchlejšie. Takže na dedečko miríme s oveľa väčším akože tým. Predsa ako pred iné lode. Každopádne tu už to budeme spomalovať, pretože nemám záverečné screenshoty a keď si všimnete hore skore, tak úplne evidentné, ak to dopadlo. Ja musím povedať, že škoda, že není záverečný screenshot, pretože to muselo byť veľa veľa expovaj, napriek tomu, že to bola 10 v osmičkách. Každopádne Salem je proste hodne hodne dobrá loď. Vydrží miliardy a dardy damage, v tomto videu to bolo úplne evidentné, čo ten Salem dokáže dohylovať, preto dávam vám toto video. Pretože oproti normálnemu Demoinovi proste fakt prežil aj to, čo by nemal prežiť. Ja teda ďakujem strašne pekne za poslanie tohto videa na budúce so screenshotmi, pretože ako toto by muselo byť tak minimálne 2,5 až 4 tisíc bez na konci hry podľa výsledku. A dokonca by som teraz, m -m, mám taký dojem, že LOL, pozri sa, ono to ešte bude pokračovať, pretože, pretože Čumák ešte niekoho zabil, my ešte sme neskončili, no, tak to ešte bude 6 kg, ale už som chcel povedať, že musíme to spomaliť, pretože jako, tam už sme skončili, toho Čumáka sa nepodarilo tým zistelom zabiť, ale týmto možno áno. Takže zhrnieme to, Salom je fakt extrémne dobrá loď na, na random úplne. Do klanoviek, teda do klanoviek jasný a na random absolútne super. Fakt za Salem sa dá hrať úplne geniálne, videli ste to. Odpustí dokonca aj také tie chybičky krásy, ktoré proste nastanú v tej hre. A ja musím teda povedať ako... Sem tam Broadside, prežite so šťastím, ale zasa Úplne, úplne, presne využitá loď, akože doslova na maximum, čo sa týka vyhyľovania a toho potenciálu, koľko je toho schopná tá to loď ako 209 tisíc plus ešte, na čom ako to tam stále ledí. Um, takže e, hovorím GG e, a na budúce screenshoty, lebo bude to špatenka. aj tam aj ten šiestik. Pekne a ešte aj do, došli sme koordinovaný útok, no hezky, takže nakoniec sme to do, takto dorasili. no tak, gratulujeme ti hrdino, jup, yep. e, diky moc za replay, dvam diky za pozeranie a e, takhle salem so 6 killmi a, a 210 tisícmi damage, asi s 56 medailami. takže e, very good, very nice and e, e, na budúce, ďakujem pekne za pozeranie a počujeme sa aj v ďalšom videu, e, papiki